Prvý blok tém uzatvárame témou, ktorá je domovská tejto fakulte, a to ekonómiou. A na stage o chvíľku privítam Martina Lábaja, profesora a vedúceho katedry hospodárskej politiky Národohospodárskej fakulty Ekonomickej univerzity, ktorý vám povie viac o dopadoch automatizácie na trh práce v USA a v Európe. Ďakujem pekne za privítanie a za možnosť vystúpiť na tejto konferencii, ktorú každoročne veľmi s obľubou sledujem a som rád, že môžem krátko porozprávať o našom výskume, ktorý robíme na katedre hospodárskej politiky a budem rozprávať o tom výskume, o tej časti výskumu, ktorý sa venuje tomu, aká je budúcnosť práce. Zaoberá sa tým, ako stroj, ako roboty, umelá inteligencia nahrádza pracovné činnosti a tým výskumom sa nevenuje celá katedra. Tomuto výskumu sa venuje asi polovica tých ľudí, ktorých vidíte na obrázku a som veľmi rád, že môžem pôsobiť v takomto úžasnom kolektíve na katedre s mnohými doktorantmi alebo bývalými doktorantmi, ktorí neodišli preč, ale zostali pracovať na katedre na týchto otázkach. A aj vďaka projektovej podpore z inštitúcií, ktoré na Slovensku máme a ktoré podporujú aj ekonomický a spoločenský výskum, Agentúra pre podporu výskumu a vývoja, nadácie Národnej banky Slovenska, sme boli schopní založiť dátové centrum, ktoré nám umožňuje pracovať jednak s veľkým množstvom dát, ako napríklad patenty a v pomerne v rýchlom čase ich skúmať a využívať na náš výskum. A zároveň nám umožňuje pracovať s mikroúdajmi, ktoré sú často dôverné a ktoré štatistické úrady alebo iné autority neposkytujú len tak, ale chcú, aby bola garantovaná bezpečnosť ich použitia. Takže všetko toto umožňuje dátové centrum, ktoré na katedre máme a ktoré bude od budúceho roka ako keby poskytované aj pre iných výskumníkov, ktorí budú môcť požiadať o údaje a budú s nimi môcť pracovať v tomto dátovom centre. Dnes by som povedal trošku taký širší kontext nášho výskumu kvôli tomu, že je to interdisciplinárna konferencia a mnohí ľudia možno nevedia, čomu sa venuje ako taká ekonómia, pretože si kladie množstvo otázok a potom pár špecifických otázok, ktoré si kladieme my a pár zistení a otvorených problémov, ktorými sa snažíme lepšie porozumieť a prispieť trochu k ich riešeniu. Ekonómia ako spoločenská veda sa zaoberá množstvom otázok, ale tá časť výskumu, ktorému sa venujeme my, súvisí aj s tým, za čo bola udelená Nobelová cena tohto roku 3 ekonómom alebo politickým vedcom, Daronovi Acemoglovi, Jamesovi Robinsonovi a Simonovi Johnsonovi. A to bol práve za príspevok toho, ako spoločenské inštitúcie ovplyvňujú prosperitu. A vlastne to je jedna z fundamentálnych otázok, na ktoré sa snaží ekonómia od svojho vzniku zodpovedať. Prečo sú niektoré krajiny bohaté a iné chudobné? Prečo niektoré krajiny prosperujú a iné nie? A prečo tieto rozdiely pretrvávajú dekády? V súčasnosti 20% najbohatších krajín sveta je v priemere 30-krát takých bohatých ako 20% najchudobnejších krajín sveta. A tie rozdiely pretrvávajú množstvo dekád. A otázka je, prečo tie chudobnejšie krajiny jednoducho neimplementujú to, čo robia tie bohaté krajiny. Prečo to neprevezmú a prečo tam tá chudoba pretrváva. Prečo ten technologický pokrok neprispieva k tomu, že tieto rozdiely sa znižujú. A to, keď som povedal, že pretrvávajú rozdiely medzi krajinami, tak tá modrá čiara ukazuje, ako tie rozdiely od 19. storočia narastali. A vidíme, že niekde okolo 80. rokov, ale najmä po roku 2000, sa začali tie rozdiely medzi krajinami znižovať a veľká časť ľudí v najchudobnejších krajinách sveta utekla z extrémnej chudoby. Zároveň však vidíme, že od konca 20. storočia výrazne narastajú príjmové nerovnosti v rámci krajín. A to nielen v chudobných krajinách, ale vo vyspelých krajinách, kde boli tieto príjmové nerovnosti dlhé obdobie nízke a veľkú časť 20. storočia klesali. A práve na tieto otázky motivovali aj nový empirický výskum, aj teoretický empirický výskum v ekonómii. Na tomto grafe je vývoj práve príjmových nerovností v niektorých krajinách počas 20. storočia. Vidíme, že
po prvej aj druhej svetovej vojne výrazne kresli, ale nebolo to len v dôsledku takýchto ako keby nepriaznivého vývoja a vojny, ale aj v 50., 60., 70. rokoch tie krajiny dokázali znižovať príjmové nerovnosti a tá prosperita, ktorá narásla v tom období, bola široko zdieľaná s ľuďmi, ktorí v tých krajinách žili, či už to bola USA, nevidím dobre na ten slajd, Anglicko, Taliansko alebo Kanada. A od 80. rokov začali výrazne narastať. Nebolo tak vo všetkých krajinách, a to je pre nás tiež taká inšpirácia na výskum, pozrieť sa na to, čo robili tie krajiny inak, ktoré dokázali zabrániť nárastu príjmových nerovností. Máme tam niektoré krajiny, kde takisto do 70. rokov príjmové nerovnosti najbohatšie skupiny ľudí klesali. A aj keď neklesajú naďalej, tak minimálne zostali na úrovni 70. rokov. A okrem toho, že sa menila takáto štruktúra príjmov, tak to, čo motivuje ten výskum dopadov automatizácie na trh práce, je jeden z empirických faktov, ktorý sa začal zase meniť v ekonómii. Dlhé dekády sa uvažovalo s tým, že podiel príjmu z práce na celkových príjmoch v ekonomike je konštantný. Že asi 2/3 príjmov z práce máme z toho, že sú ľudia zamestnaní a pracujú, a 1/3 celkových príjmov plynula vlastníkom kapitálu. A to je niečo, čo sa od 80. rokov začalo opäť pomerne drasticky meniť globálne a v niektorých krajinách skutočne veľmi výrazne, že podiel príjmov z práce, mzdy, ten objem miest, ktorý je vyplatený, začal klesať a presúvať sa smerom k vlastníkom kapitálu. A to do určitej miery prispelo k nárastu príjmových nerovností, pretože práve mzdy sú oveľa viacej rovnomernejšie rozdelené, aj keď sa tie mzdy líšia, ako je rozmiestnený kapitál. A zároveň určité demografické skupiny ľudí začali mať reálny pokles miest. Môžeme sa pýtať, ako to je, že hovoríme o technologickom pokroku, o úžasných technologických zlepšeniach, ako je možné, že niektoré demografické skupiny ľudí sú na tom reálne horšie, ako boli v 60., 70. rokoch. A skutočne aj tie ekonomické modely vychádzali z predpokladov, ktoré nedokázali tieto empirické zistenia vysvetliť. Dokázali vysvetliť, že môžu narast príjmové nerovnosti, ale tvrdili, že z technologického pokroku tak či tak bude každý profitovať. Niekto možno viac, niekto menej, ale nikto na tom nebude reálne horšie. Ale v údajoch vidíme, že skutočne množstvo demografických skupín na tom je reálne horšie. No a Daron Acemoglu, ktorý dostal Nobelovú cenu za ohromný výskum o význame spoločenských inštitúcií, prispel v posledných rokoch práve aj k teoretickému mechanizmu, aj k empirickým zisteniam, ktoré nám pomáhajú lepšie pochopiť to, že čo sa deje vo svete. V jednom zo svojich článkov tvrdí, že viac ako 50% zmien v štruktúre v príjmoch v USA je kvôli prehnanej automatizácii, najmä teda týchto ľudí špecializovaných na nejaké rutinné činnosti v odvetviach s vysokou mierou automatizácia. Otázka je, že ako premýšľajú ekonómovia o automatizácii. Keď ste nejaký inžinier, tak môžu byť o tom iné predstavy. Môžeme si to predstaviť ako to, že ten výrobný proces pozostáva z množstva jednotlivých činností, ktoré je potrebné vykonať a ktoré môžete robiť vy ako ľudia, alebo môžu robiť stroje, priemyselné roboty, umelá inteligencia. A to, čo robí automatizácia, je, že presúva množstvo činností, v ktorých majú komparatívnu výhodu ľudia smerom ku kapitálu a tým priamo nahrádza pracovníkov a znižuje dopyt po práci. Samozrejme, že takýto proces je spájaný s tým, že vznikajú nové pracovné činnosti, v ktorých majú ľudia komparatívnu výhodu. A aj v minulosti to bolo tak, že to boli pracovné činnosti založené na vysokých zručnostiach a nahrádzali sa najmä rutinné pracovné činnosti. Čiže Daron Acemoglu poukázal na to, že keď sa pozrieme na to, že čo sa deje od 80. rokov, tak vidíme, že stále dochádzalo k nahrádzaniu pracovných činností a vznikaniu nových pracovných činností, ale od 80. rokov sa deje to, že to nahrádzanie pracovných činností je oveľa rýchlejšie ako vznik nových pracovných činností. My sme sa s mojím bývalým doktorantom pozreli na to, ako sa to dialo v Európe a to, čo sme zistili, že v Európe ten trend nebol až
tie dopady neboli až také zlé práve kvôli tomu, že v oveľa väčšej miere boli tí ľudia integrovaní späť na trh práce. A keď sa pozrieme na tie dva stĺpce, tak vidíme, že aj v Európe sa vo veľkej miere zavádzali nové technológie, ktoré nahrádzali práce. To je tam také červený pokles v EÚ a v USA, ale v oveľa väčšej miere boli tí ľudia integrovaní späť na trh práce a doplňali ten výrobný proces. A preto nám to poukázalo na to, že tie inštitúcie trhu práce, to, či majú tí pracovníci hlas pri tom, aké technológie sa implementujú a či budú opäť prostredníctvom nejakých tréningov príjmaní do zamestnania, má obrovský význam. V súčasnosti sa venujeme tomu, aký dopad na trh práce bude mať umelá inteligencia a to, že ako smerovať technologický pokrok tak, aby viacej doplňal prácu a nie ju nahrádzal. Ako zabezpečiť aj v týchto 21. storočí zdieľanú prosperitu pre všetkých. To, čo chceme robiť, je, že nechceme robiť predpovede o tom, ako roboty nahrádzajú pracovníkov, ako sme videli ten prvý citát, ktorý bol príliš optimistický. Ale máme množstvo predpovedí, ktoré sú príliš negativistické. Thomas Watson, chairman IBM, predpovedal, že v 43. že je dopyt možno pre 5 počítačov. Paul Krugman, nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu, v roku 2000 tvrdil, že do roku 2005 zistíme, že internet nemá dopad na ekonomiku viacej ako fax. Čiže sú rôzne prihnané pozitívne aj negatívne predpovede. To, čo sa snažíme spraviť, je odhadnúť to, že ako veľmi sú tie povolania vystavené novým technológiám. Využívame na to opis patentov a pozeráme sa na to, ako súvisia s tým, že čo tí jednotliví pracovníci robia vo svojich činnostiach. A čím väčší je prekryv medzi tým, čo vedia nahradiť tie technológie a to, aké činnosti vykonávajú ľudia, tým viac sú vystavení novým technológiám a tým viac sú ohrození zavádzaním nových technológií. A možno posledné slajdy, ktoré, aby sme nás vedú, prečo je to dôležité premýšľať, je, že kým od 80. rokov to boli najmä ľudia so stredným vzdelaním, s dobrými mzdami, muži v strednom veku pracujúci v spracovateľským priemysle, ktorí boli vo výraznej miere nahrádzaní týmito novými technológiami. A mnohí z nich skončili v službách a v horšie platených pracovných miestach, tak v súčasnosti tie červené obrázky ukazujú, že umelá inteligencia dokáže nahrádzať čoraz väčší počet pracovných činností ľudí s vysokým vzdelaním, čo na jednej strane môže prispieť znižovaniu príjmových nerovností, ale ak nebudú vznikať nové pracovné činnosti a ak nebudú mať technológie, ktoré doplňajú komparatívne výhody ľudí, tak ten celkový objem miest, ktorý bude vyplácaný zamestnancom, bude opäť ako absolútne klesať. Čiže najmä vďaka Tomášovi, ktorý má expertízu, ako pracovať s týmito modelmi, ktoré sú založené na veľkých jazykových moduloch. Teda vieme odhadnúť túto vystavenosť týmto novým technológiám a chceme sa zaoberať s tým, aby sme predchádzali negatívnym dopadom na trh práce. A možno pár takých myšlienok iba na záver je, že treba si uvedomiť, že tie dopady technologického pokroku nie sú automatické, ale závisia od spoločenských inštitúcií, od inkluzívnych inštitúcií trhu práce. Smerovanie technologického pokroku, to, čo ho bude nahrádzať alebo doplňať, tiež nie je niečo dané. Môže sa zdať, že na to nemáme hlas, ale závisí od vedomých rozhodnutí jednotlivcov a spoločnosti vo veľa väčšej miere, ako sa pripúšťa. A aj keď je ťažké predvídať, aké dopady bude mať umelá inteligencia, to, čo potrebujeme ako občania a zamestnanci, je, že potrebujeme mať dosah na to, ako sa vyvíja a ako sa implementuje. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za vašu prednášku. Počuli sme veľa zaujímavých trendov a ja by som možno vybrala otázku, o akom pozitívnom trende v ekonomii sa malo hovorí a dáva nám nádej do budúcnosti. Áno, ja som trochu spomenul a možno sa málo hovorí práve o tom obrovskom poklese extrémnej chudoby, ku ktorom došlo za posledných 20 rokov. Keď si pozriete štatistiky o tom, koľko ľudí žije v absolútnej chudobe, tak za posledných 20 rokov
extrémnej chudobe unikla 1 miliarda ľudí. Čiže to je si myslím, že niečo, čo by mohlo byť každý druhý deň v správach a nielen negatívne správy. Čiže napriek mnohým problémom, ktoré majú stále tie najchudobnejšie krajiny sveta, a nie je to len vďaka veľkým krajinám ako India a Čína, tak prvýkrát v histórii ľudstva od 19. storočia sa stalo, že nielen relatívne počet ľudí v extrémnej chudobe klesol, ale aj absolútny počet ľudí v extrémnej chudobe klesol. Takže možno to je ako jeden taký fakt. Super, myslím, že sme potrebovali ešte počuť niečo pozitívne po tých všetkých číslach, ktoré si nám odprezentovali v súvislosti s AI. A ja ešte vyberám otázku. Spomenuli ste prehnanú automatizáciu. Čo si pod tým môžeme predstaviť? Áno, prehnaná automatizácia, ktorá nevedie k zvyšovaniu produktivity. Že na tej automatizácii nie je nič zlé, keď nahradíte nejaké činnosti kapitálom a zvýšite produktivitu firiem. Prehnaná automatizácia je situácia, keď je firma motivovaná automatizovať, ale v podstate nezvýši produktivitu. Len niečo zrazu nerobia ľudia, ale robia to stroje a ten príjem plyne vlastníkom kapitálu a zvyšuje to nerovnosti. Že pre vás ako súkromníka vy nezohľadňujete spoločenské dopady takej automatizácie, vy chcete byť ziskoví, ale navyše, len jedna poznámka, prehnanej automatizácii dochádza aj kvôli tomu, že často aj ten daňový systém zvýhodňuje práve kapitál. Že zdanenie kapitálu je oveľa nižšie ako zdanenie práce. Subvencie dostávate na kapitál a oveľa menšej miere na pracovníkov, čo posúva aj ten technologický pokrok k tomu, aby ako keby nadmerne nahrádzal tých zamestnancov, ktorí často skončia, mnohí z nich si nájdu zamestnanie, ale je ukázané v posledných, tie štúdie ukazujú aj v Európe, že často sú to horšie platené miesta v službách alebo nejakých jednoduchých činnostiach, ktoré opäť sú oveľa väčšej miere opäť vystavené ďalšej takej automatizácii. Ja sa ešte opýtam, či v publiku nemáme nejakú otázku. Áno, máme jednu. Poďte k nám. Veľmi jednoduchá otázka. Mňa by zaujímalo, že ktoré sú to tie demografické skupiny, čo ste tak kulantne povedali, že ktorým klesla tá reálna mzda? Tak, keď som mal konkrétne o tom článku, tak on skúmal asi 500 demografických skupín. Ja som to trochu tak možno veľmi rýchlo povedal, ale boli to najmä teda muži pracujúci v spracovateľskom priemysle so stredným vzdelaním a často teda nejakí takí migranti, ktorí pracovali v tomto v USA. Čiže ľudia, ktorí dlhé obdobie v 20. storočí mali pracovné miesta, ktoré boli považované za dobré pracovné miesta, za stabilné pracovné miesta, zrazu vo veľkej miere prišli o tieto pracovné miesta a malo to teda rôzne dôsledky aj nad rámec samotných teda príjmových nerovností. Ja by som ešte na záver, mňa úplne fascinovali tie chybné predikcie. Keby ste mali nám dať jednu veľmi chybnú predikciu, aká by to bola? Ja nebudem dávať predikcie, preto som ich ukázal, lebo tým, že možno čítam, stále mi to potom vyskakujú správy o tom, aké dopady budeme mať AI, ale to, čo som chcel zdôrazniť, je, že tie dopady nevieme predikovať aj kvôli tomu, že závisia od našich rozhodnutí, ktoré príjmeme dnes. Európska únia prijala digitálny taký akt, alebo ako sa volá, ktorý zabraňuje využívaniu umelej inteligencie vo prehnanej miere na monitorovanie zamestnancov, na kontrolu občanov, na to, aby sa využívali nedostatočné otestované technológie, ktoré budú rozhodovať o tom, či sa niekto príjme do zamestnania, alebo teda príde o zamestnanie, alebo podobne. Čiže to, aký dopad bude mať, napríklad umelá inteligencia, nevieme predvídať práve kvôli tomu, že to závisí od toho, aké rozhodnutia príjmeme. A tam bola taká otázka, či môžeme mať dve skupiny krajín, tak je to trochu možná, je to jedna z veľmi ako dôležitých tém na tom premýšľať, pretože tie technológie na kontrolu ľudí, na dohľad nad nimi tu budú, a je len otázka, či si ako občania a občianska spoločnosť dovolíme implementovať tie technológie na kontrolu tej spoločnosti, alebo vytvoríme dostatočný tlak na to, aby sme vytvárali protiváhu tej implementácie.
Ďakujeme veľmi pekne za zodpovedanie týchto otázok. Ešte nám tu niektoré ostávajú a potom vyzývam tých, čo sú tu s nami fyzicky, aby využili aj prestávku na to, aby sa rečníkov spýtali otázky, ktoré ich zaujímajú. Ďakujeme veľmi pekne za váš vstup a ja len spomeniem, že sa tu stretneme po prestávke o 10:40 a zároveň bude prebiehať aj workshop vo workshopovej miestnosti za nami, aby ste na to nezabudli. A teraz si poďme užiť prestávku a kávu. Ďakujem pekne.